Ne. Už sme tu mali ovce. Mali sme tu aj rozprávky. Čo sme tu ešte dnes nemali? Čo sme tu fakt nemali? Áno? Dostávam pokyn z režie. Idú šalené ovce a tanečné víly. Chlopi, bačove, nuda je, že je nuda? Nuda. Ludo. Chlopi, a vidíte tie ovce? Vidíme. Aj tie ovce už nie sú, čo bývalo. Hej, bývali. Chlopi, bačove, nuda je, že je nuda? Nuda. To viete čo? Poďme na dičinu. Dičinu. Chlopi, nasadať, odplávame. Teraz.
kde je človek úplne bezradný, pomôže len najsilnejšia zbraň. Myslíš modlitbu? No áno, veď koľko nám toho vymodlili naše babičky. Počujem toľko srdca. Don Bosco stále žije. Ja som to už nemohla nechať na náhodu. No, poďte, pán doktor, poďte. Dobrý deň, ja som kardiolog, pustite ma k pacientovi, počujem srdce. Pán doktor, začuli sme toľko Don Boscovho srdca. Že ho počujem dýchať. Vážne? Áno, dýcha! A teraz? Teraz nič nepočujem. On zasa nedýcha. Som len zadržal dých. Jasné, to si bol ty. Toto som ešte nezažil. Počujem srdce, ale... Pustite ma, pacienta, vypustite ma! Pána doktora, radšej zadržte. Nie, sú si letiť pacientov. Viete, kto ja som? Budem sa na vás ťažovať. Áno, vieme, vieme. Napadá ma pán doktor Parkinson, ale vy ste Alzheimer. Dovidenia. Toto sa vám tak ľahko neprepečí nikomu z vás. Dovi. Áno, prosím. Že ako? Že čo? Zrobili? Postrelili papeža? A hrozí, že vykrváca? Tak, dobre, ja odchádzam, tu je stav stabilizovaný, srdce bije. Dovidenia. Tu už naozaj ide do tuhého. Bojím sa. Neboj sa. Bojím sa. Neboj sa. Bojím sa. Vravím li ja, neboj sa. Teraz si to všetko pozrieme v priamom prenose. Uvidíš, že nič také zle neskončí to.